dnešnej relácii odštartujeme prvú časť reportáže z našej výpravy na Váh. Vo fotosúťaži odmeníme niektoré z vašich kapitálnych úlovkov a pozveme vás na jazero Vinčachta v Štiavnických vrchoch. Týmito zábermi dnes nezačína úlovková súťaž, ale pozvánka k jednému zaujímavému revíru na Slovensku. Keď nám ju doručili naši priatelia z Banskej Štiavnice, ani na moment sme nezaváhali a vyštartovali na Vinčachtu. Netradičný nebol len názov revíru, v ktorom sa lovia nádherné ryby, ale aj lokalita, kde sa jazero nachádza. Typické štiavnické tajchy veľa rybárov ešte určite nepozná. Okrem kryštálovo čistej vody ponúka ich okolie neopakovateľné čaro horského prostredia. Voľakedy pomáhali tieto jazera baníkom v ich neľahkej práci. Dnes sú vyhľadávanými miestami oddychu v takmer nedotknutej prírode a pre nás rybárov celkom určite výzvou, ktorej sa nedá odolať. O to väčšou, že ide o revír s osobitným režimom bez privlastňovania si úlovkov. Kedy tento nápad s jazerom Chyďapusť v organizácii vznikol? Vzniklo to podnecovaním nového výboru, ktorý nastúpil pred, dá sa povedať, pred 6 rokma a začali sme uvažovať o tom, že Vinčachta bola vypustená, čiže ryby boli s nej dané preč, robila sa rekonštrukcia tejto nádrže, tak z toho dôvodu vznikla aj nápad, teda vznikol nápad spraviť z tohto jazero Chyďapusť. Jazerá Chyďapusť sú žiaľ zatiaľ vo väčšine organizácií len nesplniteľnými snami menších skupín rybárov, propagujúcich gentlemanský spôsob lovu. I napriek tomu, že kapitálne ryby by chcel ťahať z vody takmer každý rybár. V konečnom dôsledku však nejde len o akýsi módny trend, ale aj o ekonomický prínos pre samotnú organizáciu. Presvedčte ale zarytých mesiarov. Pár členov našich chodilo senka a začalo to skúšať, toto jazero. No a potom začali už viacerí aj z druhých organizácií, prišli sem a skúšali. Pochytali, tak sa vracajú naspäť do krásnej prírody Štiavnických jazier. Príroda je tu naozaj nádherná. Aké veľké ryby sa tu dajú loviť? Aké ste sem dávali? Tak sme dávali senka ryby, dá sa povedať, že už 15-kilové. Matečné a dávame aj takú menšiu rybu, ktorá dorastá tu v týchto našich vodách dosť pomaly, ale dorastá. Keď sa krmí intenzívne, tak dorastá. Zmenili nejak ten postoj aj vaši rybári v organizácii k tomuto novému jazeru? Tak na poslednej schôdzi, ktorý sme mali tohto roku, sme uvažovali o tom, že by sme vrátili jazero do revíru na lovenie, ale organizácia ako členovia boli proti, že by sa to malo ešte vyskúšať a nahať to tak, ako to beží, že chyť a pusť. Miestna organizácia Slovenského rybárskeho zväzu v Banskej Štiavnici má 400 členov vrátane detí a obhospodaruje necelých 60 hektárov vodnej plochy v podobe 20 takýchto horských jazier. Vinčachta nás zaujala natoľko, že sme sa tu rozhodli stráviť najbližšie 2 dni. Štartujeme presne v štýle známeho hesla: kto nekrmi, ten nechytá. V úmysle však nemáme len klasický lov, ale opäť chceme vyskúšať aj niekoľko experimentov. Základom toho prvého je repka, nakličené konope, sterilizovaná kukurica, tekutý kaprový posilovač a až nakoniec pridávame niekoľko hrstí zarobenej v nadiacej zmesi. Aby sme vytvorili extrémne silné a aromatické krmivo, pridávame zmes vysokoúčinných peliet. Keďže sme sa dohodli na dvoch krmných miestach pri jednej boji, aromatizujeme vôňou partiklu aj bojlis, ktoré umiestňujeme len o pár metrov ďalej. Na záver k ním pridávame rovnaké pelety. Všetko je pripravené a my sa v horúcom dni už nevieme dočkať vyvážania. Máme síce k dispozícii čln, ale kto by si nechal uísť štiavnické kúpele v ľadových tajchoch? Až tak ľadové nakoniec neboli a my sme v zdraví zakrmili a už o pár minút sa mohli pripravovať na lov. Lov na bojlis, klasické krmidlá, ale aj neodmysliteľný feeder. Miesto vľavo pri boji patrí bojlám. Vpravo, presne tam, kde sa neviem presne trafiť, je určené pre feeder.
postupne skladáme udicu za udicou a tajne dúfame, že sa nám podarí vytiahnuť aspoň jedného miestneho velikána. Na Boilies by to mohlo ísť. Ide len o to, či rybám nebude vadiť opäť tá nešťastná kamera. Medzi typickými boilovými montážami sa objavujú v skutku unikáty. Možno to na prvý pohľad vyzerá ako neskutočne odfláknutá koncová zostava, ale má to svoje vysvetlenie. Aj dodatočne omotaná šnúra takmer k protihrotu, aj polovica plávačky pod klasickou potápavou guľou. Predbehnem čas a prezradím, že práve na tento systém sme v noci potiahli nášho najväčšieho kapra. Ale ako to už býva, nebola pritom ani kamera a tesne pri brehu sa vypol. Masívne vnadíme iba pri bojke. Ostatné montáže putujú na lovné miesta z Boilies v PVA pančuche pripnuté k háčiku. Keďže pri vode nás bude viac, časť montáží vyvážame aj kukríkom a potopeným konárom, ktoré sú po našej ľavej ruke. Prípravné práce nám zaberajú takmer celé dopoludnie. Aby sme v čistej vode vyvolali záujem rýb o niečo skôr, pripravujem pre istotu ešte aromatický zákal, zložený z tekutej melasy a preosiatej hliny. Blatistá zmes, ktorá takto vznikne, zakalí celý vodný stĺpec a po dopade na dno vydáva ešte niekoľko hodín do svojho okolia potravný signál. Presne ako vôňa z kuchyne, ktorá vás láka k prestretému stolu. Ibaže na tom stole chýba jedlo. Samozrejme, okrem vašej nástrahy. S blížiacim sa večerom prevezujem na Boilies s polovicou korkovej guličky aj fídrový prúd. Bude to však iná montáž, oveľa ľahšia, ako by ste tipovali. Ťažké olovo nahradí len niekoľko gramových oloviek a od obratlíka poháčik neviditeľný fluorokarbón. Prvú rybu má na palici William. Neuveríte, ale zabrala na jedinú udicu s klasickou kaprárskou montážou a rohlíkovým Boilies na háčiku. Klasické Boilies na vinčachte zatiaľ mlčí. Nič dobré neveští ani prudká zmena počasia s náhlým ochladením a vo vzduchu vysiacim dažďom. I napriek tomu, že z pravej strany boje neprišiel zatiaľ ani jeden záber, prikrmujeme niekoľkými guličkami Boilies rovnakej príchute, ako je na háčiku. Do našej výpravy pribúda tesne pred zotmením aj zástupkyňa nežnejšej časti rybárskej obce. Na brehu je doslova les udíc, ale vo vode je stále dosť miesta aj na prefíkané Zuzanine montáže. A zatiaľ, čo naši priatelia skladajú zo stavania prístrešku malú maturitu, vyvážame posledný prúd. Asi opäť neuveríte, ale ďalší kapri, v poradí druhý, sa nám vešia na feedrový prúd, nahodený na pravej strane boje. Nahádzali sme tam partikel, dosť partikl. Ten však už po niekoľkých minútach vyzbierali drobné biele ryby. Potvrdil nám to náš potápač, ktorý bol súčasťou výpravy na vinčachtu, a o ktorom bude ešte reč, ale to až o pár minút. Kapor je na brehu a dobre si všimnite, ako je chytený. Navyše v systéme chýba korok, ktorý bol jeho súčasťou. Kapor nadľahčenú guľu pravdepodobne nasal a keď sa jej chcel zbaviť, háčik urobil premet a zachytil ho takto zvonku. Rybu vraciame do vody a stále veríme, že na našich háčikoch sa objaví aj niektorý z jej rodičov. K úplnej večernej pohode nám už takmer nič nechýba. Mimochodom, už viete, prečo by nemala chýbať v takejto výprave šikovná žienka? Všade okolo to krásne rozvoniava a zdá sa, že táto aróma prebudila aj ryby. Máme prvý záber v priamom prenose a opäť na krmidlo a háčik s rohlíkovým Boilies. Po krátkom zdolávaní však musíme konštatovať, že ryba mala viac šťastia ako my a otrhla sa. Kompletne aj s háčikom. Tu je dôkaz. A tu je druhý dôkaz v podobe obliekajúceho sa potápača, že s tými informáciami o zmiznutom partikle na krmnom mieste sme si to fakt nevymysleli. Na náš druhý ponor sme si noc vybrali zámerne. Ryby sú totiž oveľa odvážnejšie ako za bieleho dňa. Bude to tým svetlom alebo tmou všade okolo. Aj ďalší záber patrí Williamovej udici s kaprárskou klasikou. Tentoraz je však obeťou menší amur.
vraciame potápača k brehu, aby sme nafilmovali púšťanie ryby aj pod vodnou hladinou. Bol to však moment a ryba zmizla. Potápač je však akýsi nesvoj a mierne otrasený. No a tu je vysvetlenie. Dezorientovaná ryba sa prešmykla nad kamerou a takmer vrazila potápačovi do tváre. Vyhla sa až v poslednom momente. Poďme teda radšej pozrieť rýchlo pod vodnú hladinu, kým je ešte potápač ako tak celý. Ako prvý nás privítal ostriež. Naše predpoklady o nebojácnosti rýb v noci sa potvrdili. Stojí pred nami a pózuje pred kamerou, ako keby to robil denne. Posúvame sa pomaly ďalej a razom sme bohatší o jeden odtrhnutý fídrový košík. Nebojacná plotička pred nami pre istotu uniká do bezpečia. Smelé ostrieže kopírujú dno nebojácne aj naďalej. S kamerou sme od tohto vzdialení len niekoľko centimetrov. Na konári sa ukrýva ďalšia krásavica a pod ňou tento ostriež invalid. Vedľa je ďalší. Ostrieže dnes dostali asi vychádzku. Predierame sa s pleťou konárov a objavujeme ďalšieho mazáka na vychádzke. Ostrieže sú doslova všade. S hrdo vstýčenými plutvami sa premávajú sem a tam, alebo len tak nehybne meditujú. Tento vyzerá dosť agresívne. Vynárame sa pri kríkoch, kde nahadzujeme. A takýto je pohľad pod hladinu. Voda nie je až tak priehľadná, ako sme si cez deň mysleli. Je ráno a hádajte, kto má na udici prvú rybu. Zuzana to myslí s rybačkou v skutku vážne, o tom niet pochýb. A má aj pomocníka, ktorý sa zaručil, že ostatné nahodené udice nezamotá. Zo začiatku to aj vyzeralo na väčšiu rybu. Keď sa ale ukázala pri podberáku, zavládlo všeobecné sklamanie. Až na Zuzanu. Ale veď to je veľké. Už je to raz tak. My rybári sme nepolepšiteľní. Len nechcite počuť tie mužské poznámky na tému, čo je pre ženy veľký a čo malý. Samozrejme kapor. Tento bol však oproti tým predchádzajúcim naozaj o poznanie väčší. A celá procedúra s podložkou a vypínaním ryby sa opakovala. Nechýbalo fotenie, hoci aj s menšou rybou, a púšťanie úlovku do vody. Presne také, aké má byť. Kapor sa na to očividne tešil a my sme sa tešili na potápača. V úmysle sme mali kontrolu nahodených systémov. Niektoré tam boli od večera. Takže pozrime sa opäť pod vodu, tentoraz cez deň. Hneď prvá montáž nás presvedčila o tom, že ani vyvezený koncový systém nemusí byť na dne pre ryby lákadlom. Skôr naopak. Táto montáž s tromi kukuričkami mimo háčika uviazla pod olovkom tak nešťastne, že ryba naozaj nemá šancu na ňu zabrať. Asi by sme si na to mali dávať väčší pozor. Nie asi, ale určite. Pritom vlasec je napnutý a my na brehu spokojní. Koľko takýchto uviaznutých systémov máme ešte pod hladinou? A potom, že ryby neberú. Dobre si všimnite aj to, ako neprirodzene to celé pod vodou pôsobí. Od napnutého vlasca cez bužírku až po olovo. Ešte stále sa čudujete, prečo ryby voľné zrnká kukurice v okolí nástrahy bezpečne vyzbierajú a tých na háčiku sa ani nedotknú? My už po týchto záberoch nie. A takto leží na dne naša zázračná gulička. Práve si na nej pochutnávajú budúce žabky. Lesklý háčik bije do očí ako zvon na veži. Možno by pomohlo obaliť ho do pasty alebo guľu nadľahčiť, aby sa stratil pod ňou. Olovko zakryl síce nános jemného kalu, ale dosť odstrašujúco pôsobí aj bužírka a vyčnievajúci obratlík. Ešte chvíľu hľadáme ďalšie montáže, ale na dne posiatom kameňmi sú nielen pred nami, ale aj pred rybami asi príliš dobre ukryté. Keď sme už pod vodou, pozrite sa spolu s nami na krmný koberec a pažravé biele rybky, ktoré sú ho schopné vyčistiť v priebehu niekoľkých minút, a to doslova a do písmena. Nevadí im nič, ani hluk dýchacieho prístroja, ani svetlo, ani potápač. A len čo odídeme, je ich tu ako kobyliek. Verte, že kaprom tu po tejto záplave vnadenia zostanú len oči preplač.
Takže kaprári, ak si myslíte, že máte zakrmené kukuricou alebo repkou viac ako pár minút, ste na veľkom omyle. Za to biela ryba vám bude neskonale vďačná. Vráťme sa teraz na breh. Netrpezlivo čakáme, kedy bude najvhodnejší čas zaseknúť. Padák signalizuje, že je už asi najvyšší čas. Čakali sme však pridlho. Ryba sa stihla dostať do kríkov a oslobodiť. Nepomohol ani čln. Ryba bola jednoducho preč. Jazero Vinčachta v Štiavnických vrchoch bolo tento raz nad naše sily. Ale táto galéria úlovkov, našich priateľov, na ktoré nás nalákali, nám nedáva spávať. Určite sa sem ešte tento rok vrátime. A s úplne inou taktikou. Voda je zarastená a hustá ako omáčka. Horúce leto našim priehradám skôr škodí ako pomáha. Reč je prekvapujúco o slňave. Začiatkom júla sa na jej brehoch stretli odborníci, aby vyhodnotili extrémny nárast vodných rastlín. Niektoré sa dajú odstraňovať obyčajným kosením. Na tie kvitnúce však pomáha iba chémia. Pre rybárov sú však problémom oboje. Najmä ak vytvoria v okolí brehov súvislý koberec, ktorý vám dokonale znemožní akýkoľvek lov. Ak takéto trávy aj pokosíte a necháte vo vode, iba rastline pomôžete v rozmnožovaní. Každý jeden kúsok totiž dokáže opäť vyrásť. V prípade starších vodných nádrží je takýto porast prirodzeným dôsledkom niekoľkoročných nánosov. Na konci prázdnin bude slňava kompletne vypustená a mala by byť aj vyčistená, nie však kompletne. Voda bude pretekať iba v starom korite. Celá priehrada sa čistiť teda nebude. Vybrané boli len niektoré vytipované lokality, ako napríklad okolie prístavu alebo priestor pred nápustným kanálom. O tom, ako to prospeje či uškodí vodnému rastlinstvu, sa budeme môcť dozvedieť viac po opätovnom napustení vodnej nádrže. V najbližších minútach si už tradične pozrieme vaše kapitálne úlovky. Začneme priam ukážkovou šťukou ulovenou v rieke Váh na gumenú rybku. Šťastným lovcom bol iba 14-ročný Lukáš Šopor zo Šintavy. Jej miery 76 cm a rovné 3 kg. A opäť šťuka. Táto s dĺžkou 88 cm a hmotnosťou takmer 5 kg sa hlboko vrie do pamäti Dušana Vanovčana z Ružomberku. Miesto lovu Liptovská Mara. Pleskáč Petra Satmáriho z Galanty sa svojimi 65 cm nepochybne radí k tým kapitálnym. Zabral v malom Dunaji na kukuricu v kombinácii s červíkom. Jeho hmotnosť však nepresiahla hranicu 5 kg. O tom, že aj na východe Slovenska sa chytajú veľké amury, nás presvedčil 14-ročný Matej Hegeduš z dedinky Búzica pri Košiciach. Svojmu úlovku nameral 85 cm a pri vážení sa ručička váhy zastavila na 7500 gramoch. Všetko sa to odohralo vo vodnej nádrži Nižný Lanec. Tento 14-kilogramový šupináč sa nechal oklamať v jednom z revírov v Senici na bojli z vlastnej výroby. Jeho lovec Peter Hurbánek zo Senice mu nameral dĺžku 87 cm. Rybu po zdokumentovaní vrátil naspäť do vody. Elektronické signalizátory záberu s diaľkovým príposluchom posielame za úlovok šupináča Pavlovi Turanovičovi z Nitry. Prekabátil ho v rybníku Jelka na rybacie pelety. Miery 78 cm a 8 kg. A čo poviete na mrenu s hmotnosťou viac ako 7 kg a dĺžkou 85 cm? Jej lovec, Ladislav Blízniak z Hronského Beňadiku, ju chytil v rieke Hron na kostné červy a po dlhom súboji aj úspešne zdolal. Od nás získava sadu bliskáčov a plandaviek. Sadu špeciálnych výrobkov pre lov kaprov vyhráva za fotografie troch šupináčov Richard Zuzkovič z Plaveckého Mikuláša. Ich miery boli 62, 64 a pekných 70 cm. Kapri boli ulovení v rybníku Rašelina, nedaleko dediny Plavecký Peter. Rišo nám pribalil ešte fotografiu úhora, ktorého chytil a zdolal v Kunovskej priehrade pri Senici.
meral 62 cm a vážil približne 0,5 kg. Na záver ešte fotografia Romana Červenianského z Podolia. Radosť z úlovku kapra s mierami 74 cm a hmotnosťou 6,5 kg bola určite obrovská. Ale Romana potešíme aj poloročným predplatným najčítanejšieho rybárskeho časopisu. Dnes sme opäť vybrali aj tie najlepšie spomedzi vašich kresieb. Prvé tri nám namaloval 8-ročný Dávid Kolavko zo Šale. Je tiež rybárom a samozrejme aj našim stálym divákom. Z množstva druhov rýb, ktoré už videl, si ako námet vybral šťuku, mrenu a karasa. Pleskáča Vysokého nám namaloval 11-ročný Martin Beleš z Bratislavy. Na obrázku sa mu podarilo zachytiť aj prostredie, v ktorom sa táto ryba vyskytuje. Dosť podobná a rovnako pekná je aj kresba od 13-ročného Ľubomíra Černáka z Nitry. Ten nás pre zmenu potešil obrázkom kapra. A čo poviete na diela od Simonky Barátovej z Bratislavy? Ako námet si vybrala dva druhy rýb, ktoré nemajú pôvod v našich vodách. Sime sa páčia aj napriek tomu, že väčšina rybárov ich považuje za škodlivé druhy rýb. 7-ročný Mirko Čunderlík z Brezna nás prekvapil kresbou, na ktorej zachytil viac druhov rýb a samozrejme aj svojim maliarským talentom. Naozaj pekné, čo poviete. Týmto sa naša dnešná ulovková súťaž blíži k záveru a my vás opäť vyzývame, aby ste svoje kresby, úlovky či domáce videá súvisiace so svetom rýb posielali do našej redakcie, kde za ne môžete získať hodnotné ceny. Naša adresa zostáva nezmenená. Ryby, rybky, rybičky, Veľkonec Palská 17, 971 01 Prievidza. Pripravte sa na malé dobrodružstvo. To naše sa začalo príchodom k váhu a pracným vyloďovaním. Dostať na vodu takúto lodičku je totiž už samé o sebe malým dobrodružstvom. Rozhodli sme sa totiž splaviť takmer 30-kilometrový úsek váhu až po Dunaj a toto plavidlo to dokáže za necelú hodinku. Aká by to ale bola plavba bez rybačky? Tú našu sme chceli venovať lovu sumcov. Nikto z nás síce nie je na slovo vzatý sumčiar, ale za pokus to možno bude stáť. V miestach, kde už o pár hodín nahodíme naše nástrahy, ešte pre istotu sondujeme dno. Zdá sa, že rovno pred nami je niekoľko ideálne hlbokých jám, koľmých zrázov, hrebeňov i pličín. Tie najhorúcejšie miesta si ukladáme do pamäti. Len čo skončíme prieskumnú plavbu, vrátime sa a skúsime nočný lov sumcov. Váh je až neskutočne nádherná rieka. Pozorovať z vodnej hladiny, ako sa vlieva jedna rieka do druhej, je rovnako pôsobivé. Sútok rieky Nitry z nášho pohľadu sa vlieva do Váhu z pravej strany a rieky Váh je teraz priamo pred nami. Ďalej proti prúdu pokračujeme po Váhu. Plavebná dráha vedie pravou stranou koryta, kde je voda najhlbšia. Takmer na žiadnom mieste však neklesá pod 3 metre. Po Váhu sme prešli necelý kilometer a vraciame sa späť na sútok, aby sme pokračovali ďalej po prúde. Cestou míňame bivaky domorodcov, ktorí tu lovia ryby od nepamäti. Chytali tu ich dedovia i pradedovia a pokračovať budú aj ich synovia. V týždni ich tu veľa nestretnete. Za to cez víkend a počas sviatkov je v týchto chyžiach živo. Prešli sme len niekoľko málo kilometrov a pred nami je ďalší sútok. V týchto miestach sa do Váhu z ľavej strany vlieva malý Dunaj. Nádherná rieka, o ktorej budeme ešte veľa počuť. Najmä v súvislosti s kapitálnymi úlovkami. Ale o tých až neskôr a v ďalších reláciách. Nie sme na vode ešte ani hodinku a už v duchu spriadame plány, kde v týchto končinách skúsime šťastie s lovom rýb zajtra popoludní. Na celom úseku Váhu, ktorý sme doteraz prešli, bolo asi 30% miest, v ktorých domáci rybári pravidelne lovia. A to sme mali možnosť vidieť ten najfrekventovanejší úsek Váhu v tejto oblasti. Veľká väčšina brehov bola takmer panenská. Spomenul som si na zbytky panciera raka, ktoré sme našli len kúsok od brehu medzi prístavnými panelmi.
Váh nie je v týchto končinách charakteristický len príjemnou rybárskou atmosférou, ale aj mimoriadne čistou vodou, vhodnou na rekreáciu i oddych. Výnimkou nie sú ani jemné piesočné pláže, skoro ako pri mori, ibaže tu vidíte na druhý breh. Z prvého krátkeho poznávacieho výjazdu sa vraciame a náhlime sa na ryby. Lov sumcov, to sú totiž aj nástrahové ryby. A my zatiaľ žiadne nemáme. Už o 2 týždne sa na Váh vrátime a vyrozprávame vám kompletný príbeh našej výpravy. Nezabudnite si nás pozrieť.